Prišla. Všetko sa jej páčilo, no aj odišla. Doplnili sme nádherné košeľové šaty v rôznych farbách. Všetko sa jej páčilo, do veľkosti 48. Doplnili sme nádherné tričká v rôznych farbách, tiež sa jej všetko páčilo. Išla si vyskúšať. Rôzne tuniky sme doplnili, rôzne saká v rôznych farbách, všetko sa jej páčilo, išla vyskúšať. Aj trička k nohaviciam, tiež sa jej všetko páčilo, išla vyskúšať. Bola spokojná. No neviem prečo, tovar odovzdala a odišla. Bola som z toho smutná, ukazovala som jej, všetko sa jej páčilo, no neviem prečo. Ďakujem za váš názor, srdiečko, odber, like a keď budete v Bardejove, tak sa u nás prosím zastavte, verím, že si spoločne pomôžeme. Želám nádherný deň a nech sme šťastní a zdraví a nech sa nám všetkým darí. Vaša Lejla Moda Fashion, Dlhý rad Bardejov. Ešte raz ďakujeme.